Erin! G.R.! Sio Erin! G.R.! Pre Boha, G.R., ta nemôžeš dávať pozor, však kukni, tu ten ancuk stal 1000 dolárov. Prepáč, Sio Erin, ale neboj sa, čekám dobrý kšeft, kúpim si zešec nový. Neboj sa, zaraz nám majú telefonovať, či to vyšlo. O, G.R., jak sa milujem. Sio Erin! Kukni, jak sa milujem. Sio Erin, no. G.R.! Bob? Prebo... Tá to ešte liekam, však toto môj muž. G.R.! O, prepač, G.R. Prepač, Bob, umazal som ťa. Tony, G.R.u. Úfam, že aj ja tebe. Neboj sa, doraz nám majú telefonovať. Kúpime sebe zešec v nových ancugoch. G.R., myslí na môj, bo patrí, aha. No, Sueli. Bob! Sueli. Bob, Bob, jak sa miluje. Sueli. A to co ja šalená, však toto nie je môj muž. Ahojte, deti. Ešte nevolá, nie? Ešte nie. Všetké necerpezlivo čekáme. Clayton! Sueli! Clayton! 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 Ta celého ste mne doba brali. Taký drahý ancuk. Nič si z toho nerob, Clayton. Doraz nám zavolajú, napakujeme vše. Kúpime si 5 zeša takých ancúgov. Tato vážne? Ta nie? I 5 mu bude dosť, nepreháňaj sú evi. Sorry, G.R., sorry. O, oh, sorry. Haló, tu Ewing. Prosím? Ewing, hutorím. Ewing, co nerozumíte, či co? Ale ne Ewing, Ewing! Juj, nehuj, ti huju! A kdo vás mě volá? Cože? O, prepáčte, jasně, rozumím. Nám tak byli konečně se ozvali. Ano! O, preboha, jasné, samozřejmě. Znám, táto celkom mení situáciu. Áno, áno. S Bohom. No, s Bohom. Co sa stalo, drahý? Táto koniec. Co? Tá na kosty môže zapomnúť. Radši sebe ho očistci. Co? Radši sebe ho očistci, si ho tarím. Na Slovensku vyhrala opozícia. Co? Oh my God!